Ideme. 4 z 5 Dobre, ešte raz. 4 z 5 superhrdinov odporúčajú akože behať ako sprostý po schodoch, tak idem aj ja. Strašne sa mi šmykali tie boty. Ja som chcel ešte trocha strmšie, ale zasilné boty. Pocket. Ještě ten majú silný pár, nie? Takto? No. Môžem bežať? Môžem sa do tej pičoviny? Ideme. 4 z 5. Len. Nie. Predstav, čo bude za ľudia? Popiť. Ja nechcem nikoho zraziť, sám seba zabiť. OK, vylezú ty a idem hneď bežať a mám to za sebou. Jak? Jak 2,5 metra? Jak 2,5? Teraz sa otoč a naprav si brucho. Ja som asi nemala povedať. Čo? 2,5? To není 2,5. 3 metry pohode, to som vysoký dosť aj. Akurát, ale... Čož 2,7. A chcem? Ja mám nič, čo narobiť, keď... Ja na komiks, až po komiksov, ale mám čo robiť. Toto mesto je snad čisté od nejakého zločinu, kurva. Ideme tam, kde budeme milé. To bolo ešte v pohode. Tam nikto nebol. Tu nás sú ľudia a mladé ženy sa na mňa pozerajú. Toto si chce hovoriť bratislavský hrad, Bratislava hlavné mesto, to akože je to... A ty už ma prestaň! Počúvaj ma sem. Si moc blízko. To mi je jedno, že som blízko. Myslíš, že ty budeš akože ohrozovať môj osobný kruh? Zdvihni to a chod to zahodiť do koša. Čakaj sa. A choď do koša. Ideme do koša. No, zatakali si to do Lipánska, jak to tady se ukázalo. Ovej! Ano, chico.
Stačí? That's me. Stačí. Môžeš. Všetko je moje mesto, Blava. A víte čo, keď začnete vyrobiť problém v mojom meste, akože bordel, tak vidíte toto, veľké to jak moja ruka, s tým takto robím a skončil som. Konec. Totálne, že konec. Presne tak, áno, presne, ty dostaneš po hube. No. Naozaj musím ísť to robiť. Takže ja už to má obaliť nejaký veľký výkrytový písny, ja sa predsujem na mieste, ktorú som na stiahnúť, odfotíte si ma a ja odjdem do púte preč. Kurva. Zastan, Darky, stoj, otoč sa chrbtom. Kam mám ísť? Otoč sa chrbtom. Chrbtom? Tam? Hej, Alebo tam? nie chrbtom. Ešte? Haló, nekúpiš si ma? Pozor, akože... Ešte. No. Mám vysúť jak svine. Háďa to na krku. I will die. Who's talking to you?